Ďalka. Dobrý deň. Vykonáva na dopravno-bezpečnostná akcia s žiakmi základnej školy. Jezdite opatrne, aby ste aj Vianoce strávili pod jednou strechou so svojimi blízkymi. Ďakujem veľmi. Môžete súdiť s pánovi kameránovoj. Takto sa prednedávnom prihovárali deti zo základných škôl spoločne s dopravákmi z Komárna vodičom na cestách okresu a to hneď viacerými jazykmi. Vyzývali ich k pozornosti a opatrnosti aj v tomto predvianočnom zhone. Ďakujte opatrne, aby ste cez Vianoce boli doma a nie v nemocnici. Ďakujem. Na cestách je nešťastia viac než dosť a preto sme sa rozhodli takouto formou poprosiť vodičov, aby jazdili opatrne. Našim takým cieľom je ochraňovať bezpečnosť všetkých účastníkov cestnej premávky a veríme, že k našej výzve sa pridajú aj ostatní kolegovia. Každopádne je to našej strany taká výzva, ale potrebujeme tomu pomôcť aj nás všetkých vodičov tomu potrebujeme. Jednoducho musíme si určité veci uvedomiť a iba tak sa nám podarí dosiahnuť tento cieľ. A vlastne tento zvonček má symbolizovať Vianoce. Vianoce sú o želaní jazdite opatrne, aby ste aj Vianoce strávili pod jednou strechou so svojimi blízkymi. Tak to je naše želanie. Myslím si, že sa stretávame na tých cestách s veľa nehodami, ktoré majú tragické následky. Každý deň to vidíme v médiách a naozaj nejakým spôsobom by sme chceli apelovať na tých vodičov, že či už dať nohu z plynu dole, nesadnúť si pod vplyvom alkoholu, za volant, ani na bicykel a podobne. Výsledky sa ukážu neskôr. Ja by som to poňal takým spôsobom, že možno nadľahčenie povedané, ak sa zdá byť čudné, že v súčasnej dobe, ak ide cyklista na bicykli pri ľube, ja by som si želal, aby bolo čudné nám vtedy, keď tu prídu mať nebude. A toto musíme zmeniť v myslení všetkých ľudí a začíname vodičmi a dúfam, že aj ostatným účastníkom cestnej premávky, chodcami, cyklistami. Takže verím tomu, že raz ten efekt to prinesie. Keď to funguje inde, bude to fungovať aj u nás. Okrem dobrej rady pridali tentoraz policajti aj predvianočný darček. Nie len, že vodiči, ktorí sa dopustili priestupkov v rámci dopravno-bezpečnostnej akcie, neplatili pokutu, ale dostali aj ozdobu na vianočný stromček. Len na cestách Nitrianskeho kraja bolo v tomto roku takmer 1400 nehôd, pri ktorých vyhaslo 39 životov.